Ďalšia otázka. Šikanovali ťa v detstve? Máš tam gramatickú chybu. Nepíše sa detstve, ale detstve. Sú také sarkastické smajliky. Záleží od toho, ako definuje šikanu, alebo či chceš rozdeliť na psychickú alebo fyzickú. Určite akože na každej škole v detstve existuje určitá forma psychickej alebo fyzickej šikany. Ja osobne som sa nestretol s nejakou ťažkou formou, že by ma niekto bil alebo zatváral do skrine alebo zamykal na záchode alebo tieto veci. Tie sa mi nestávali. Bol som svedkom nejakých deciek, že niektoré decká myslím si, že si ventilovali nejakú frustráciu z takých nefunkčných rodinných vzťahov domácich a myslím, že to bolo dosť vidno aj potom neskôr, čo som sa dozvedel, tak dá sa povedať, že to bolo ventilovanie nejakých nefunkčných vzťahov v rodine. Tieto veci sa dejú, je to smutné. Tieto deti, ktoré to robia, väčšinou prechádzajú ťažkým obdobím a treba ich pochopiť, že trpia a chcú preniesť to utrpenie aj na niekoho iného. Takže asi toľko. Čo sa týka strednej a vysokej školy, tak strednú školu som celú prežil na internáte a časť vysokej školy tiež na internáte. Internát na vysokej škole v pohode, to je easy. To je leháro, tam nie sú žiadne problémy. Tam sa skôr iba pije a užíva. Ale internát na strednej škole je trošku o niečom inom. A tam som bol svedkom a mal som, myslím, že aj nejaké sprostredkované od iných ľudí viac menej nejaké príbehy, ktoré prebiehali na tom intraku. Boli tam ťažké formy psychickej a fyzickej šikany. Viac menej z také ľahšej formy by sa dalo spomenúť iba, že starší žiaci chodia brať jedlo prvákom, to je akože že vraj normálne, akceptuje sa to. Myslím, že ak si dobre pamätám, tak aj otec ma na to nejako tak pripravil, že starší ľudia budú chodiť brať jedlo, pretože to je podobný systém ako na vojne, teda na povinnej vojenskej službe. Ale čo bola taká ťažšia forma, čoho som bol osobne svedkom, tak neviem, môjho spolužiaka nutili pod zastrašovaním, akože pod fyzickým zastrašovaním musel vykonávať ako keby napodobňovanie zvierat, menovite psa, musel chodiť po štvornožky a štekať a ešte s nejakým iným museli ako keby performovať kopuláciu týchto psov, akože súložia a tak, a vyzeralo to asi, že napodobne psa, alebo ti najebem a tak akože takáto forma, hej. Treba to brať zase veľmi s nadhľadom, títo ľudia verím, že si prechádzajú asi v rodine veľmi ťažkými vecami, potrebujú si nejako pozvihnúť ego, buď sami boli šikanovaní, alebo mali naozaj nejaké ťažké problémy v rodine, ktoré si takto potrebujú ventilovať a preniesť na niekoho iného. Je dosť ťažké sa s tým podľa mňa vyrovnať, ak si šikanovaný. Je to smutné, že to existuje. Treba mať pochopenie pre tých ľudí. Trpia aj šikanovaní, aj šikanovateľia. Je nie od nich správne, že to prenašajú, ale asi nevedia, ako ináč to ventilovať. Ďalšia forma, toto by som možno preniesol teraz možno na vegánov. Ak si povedzme v práci alebo v kolektíve sám vegán, tak viem si predstaviť, že existuje určitá forma také ľahkej psychickej šikany. U mňa v robote to funguje tiež, ja zmene, ak si sám alebo tak si ľudia z teba uťahujú, robia srandu, že čo vlastne ješ a teraz nejdeš na obed a tak. U niekoho môže sa stať nejaké ľahké vyčlenenie z kolektívu, ale záleží to od koľko máš rokov, ako to brať, treba to brať ako sarkastický tyškúr, samozrejme v tomto veku, ako mám ja, keď máš vybudovaný charakter a takéto veci ti ako keby neprídu nejaké extra dôležité, vieš, že to je sa sranda a treba to tak brať. U čoho by som bol trošku obozretnejší je
vegánov, ktorí sú veľmi mladí, sú buď na základnej alebo strednej škole a ak sú každodenne konfrontovaní s takýmto sarkazmom a nie sú nie sú nejaký psychológ, ale ak nie sú nejako že extra psychologicky školení na to, že tieto decká viac menej nevedia presne čo hovoria, nemajú taký styl empatie ako tí naozaj že mladí vegáni, tak sa u nich môže vyskytnúť niečo také ako také odcudzenie od spoločnosti, alebo že nechcú byť začlenení do kolektívu, nechcú byť v nejakej partii kvôli tomu, že mali takúto skúsenosť. Viem si predstaviť, že niečo také môže nastať. A neviem, no. Ak máš malé dieťa, ktoré je takéto, tak mu vysvetlí, že tie deti to síce možno myslia vážne, ale neuvedomujú si presne, čo znamená vegánstvo a že povedzme, ak je tvoje dieťa vegán alebo ak ty si mladý vegán, tak naozaj stojíš na dobrej strane barikady, hájíš dobré záujmy, hájíš správne rozhodnutie a si pravdepodobne jeden z mála, ktorý viac menej pochopil túto vec v takom skorom veku. Väčšina deciek v tom veku viac menej ide s prúdom a nechce vyčnievať a chce proste zapadnúť a nebyť nejako... Akože všetci sú byť výrazní, ale nie takýmto spôsobom. Takže ber to tak, že tí decká nie sú na tvojom leveli, ty si niekde inde, oni sú niekde inde. Nič zlé sa nedeje. Za 2-3 roky, 4 na to všetci zabudnete a budete sa na tom smiať. Všetko dobre dopadne. Treba byť silný. Dobre. Na smutnejšiu notu, možno to znelo smutne, ale poučenie z toho je, maj pochopenie pre ľudí, ktorí nechápu tvoj stav. Asi toľko.